Vážení diváci, vítajte pri sledovaní predposledného dielu relácie v presilovke v prebiehajúcej Tipsport ligovej sezóne. Prečo predposledný diel, prečo ešte stále prebiehajúcej, aj keď vlastne už ani nie, aj o tom sa porozprávame nielen s Marcelom Štierbákom, ale aj s dnešným hostom Romanom Fajtom. Marcel, najskôr teda teba sa spýtam. Pred malou chvíľou bola zverejnená informácia o tom, že Tipsport ligová sezóna bola definitívne ukončená. Ten dôvod je známy, koronavírus a hrozba a rôzne rizika, ktoré to zo sebou prináša. Čo si ty myslíš o tomto kroku, na ktorom sa dohodli zástupcovia klubov? Príjemný dobrý deň, ahoj. Tak sledujeme to už niekoľko týždňov dozadu späť. Čakali sme, s čím prídu, s akými opatreniami a bohužiaľ, ten najhorší scenár sa naplnil a liga sa zrušila, tak ako sme mohli vidieť aj inde v Európe, ako nemecká Delka, rakúska Ebelka, zrušili takisto ligy, tak dneska k tomu pristúpili aj slovenská najvyššia Tipsport Extraliga. Tak je to smutné určite, nielen pre samotné kluby, pre samotných fanúšikov, hráčov, pre všetkých okolo KEA, ktorí sa vlastne tešili na najkrajšiu časť sezóny play-off a bohužiaľ akorát v tejto chvíli to ukončili. Ono nájsť obdobu podobnej situácii vo svete je prakticky nemožné, pretože niečo takéto, nemyslím si, že sa niekedy stalo, mohli by sme to čiastočne prirovnať k výlukám, ktoré boli v NHL, ale v našich končinách je to niečo úplne nové, neštandardné. Podľa teba správny krok? Ťažko sa k tomu vyjadrovať, ako je to celosvetový problém, ten koronavírus a proste štáty museli pristúpiť k nejakým takýmto opatreniam. Samozrejme, že pre nás všetkých ľudí na celom svete je najdôležitejšie to zdravie, hej. Takže ako, ak to má k tomu pomôcť, tak bohužiaľ budeme musieť ten jeden ročník ožiliť a ukončiť túto sezonu. Už sa teda nedozvieme, ako by vyzerala vyraďovacia časť, ako by vyznel záver nadstavbových častí, kto by vlastne sa dostal do toho play-off, ako by vlastne dopadli tie série. Nedozvieme sa ani to, ako by sa ďalej darilo, povedzme, nášmu dnešnému hosťovi Romanovi Fajtovi, ktorý mal tú sezónu veľmi dobre rozbehnutú, v nedávnych zápasoch začal naskakovať do zápasov, stal sa takou stabilnou súčasťou tímu. Aký máš ty zatiaľ z neho pocit, z toho, čo stihol predviesť v tejto sezóne? Tak potom, čo začal hrávať vlastne pravidelne Roman, tak dokazoval to proste, že hokejovo tam určite patrí a samozrejme, že pre takého mladého 17-ročného talentovaného hokejistu je vždycky veľmi dobre, keď hraje vedľa skúsených borcov, ako keď hral, ja neviem, Laconať vedľa Igora Libu alebo Irobicek 17 takisto rokoch vedľa Reného Puchera, takže vždycky sa vyšvihnú pri týchto starších hráčov a tí ich veľa naučia. A ja si myslím, že Roman tie zápasy, ktoré odohral veľmi dobre a ja som bol nadmieru spokojný s jeho výkonmi. No a do akej miery bol on spokojný so svojimi výkonmi a určite aj o ďalších témach sa s ním o chvíľku porozprávame. Roman, vítaj teda v našom štúdiu. Aj ja by som chcel pozrieť. Dobrý deň. Ahoj. Roman, ako sme sa bavili, téma, ktorá hýbe momentálne nielen športom a hokejom, ale vlastne celým svetom, je koronavírus a množstvo zrušených podujatí. Nás sa teraz najviac bude týkať, alebo najviac nás bude zaujímať to, že sa vlastne zrušila Tipsport liga, je zostávajúca časť, play-off, nadstavbová časť, krátka, je po sezóne. Ako to ty osobne vnímaš, toto rozhodnutie? Myslím si, že je to čerstvá vec a nemám momentálne nejaké pozitívne pocity z toho, skôr iba tie negatívne, že končí sezóna zasa predčasne. Vlastne prvýkrát som medzi mužmi a tá sezóna mi mala pokračovať dlhšie ako do marca a tešil som sa na to veľmi. Vlastne celý rok sa na to pripravujete, aby ste bol v čo najlepšej forme, aj po psychickej, aj po fyzickej stránke. Proste toto play-off je to vyvrcholenie, na ktoré sa každý hráč teší a chce zvíťaziť. Bohužiaľ ma to veľmi mrzí a uvidíme, ako ešte či budú tie nejaké reprezentačné povinnosti. Áno, tých otáznikov, ktoré s týmto rozhodnutím, ktoré z neho vyplývajú, je pomerne veľa. Dozvieme sa na ne odpovede v najbližších dňoch. Ty osobne vlastne o čo všetko prídeš? Lebo vieme, že teda okrem mužstva si nastúpal ešte aj za doraz, takže aký bude možno tvoj ďalší program, alebo aký mal byť tvoj ďalší program pôvodne? Momentálne prídem hlavne o tú Tipsport ligu a ten doraz mali akurát do semifinále, mali sme hrať so Slovanom, na čo sa asi každý chlapec, aj možno nejaký divák košický verný tešil. No a to sú hlavne tie klubové povinnosti, ktoré sú asi bohužiaľ ukončené. No a uvidíme, ako IHF rozhodne o tých reprezentačných povinnostiach, kde mali byť vlastne tie bečkové majstrovstvá Spišskej Novej Vsi na Slovensku.
Presne tak. Keby situácia bola štandardná ako vždy, tak s veľkou pravdepodobnosťou by si sa ty zúčastnil toho šampionátu do 18 rokov, na ktorom slovenský tím sa chcel prebojovať a vrátiť do tej A kategórie. Predpokladám, že to asi mrzí o to viac, že vlastne budúci rok tam už nebudeš môcť byť, takže keby si on prišiel, respektíve keby bol šampionát zrušený, tak on definitívne prídeš a nebudeš tam môcť byť. Čiže pozeráš sa už aj týmto smerom, že vlastne o to väčší smútok akoby v tom s tým prevláda u teba. Myslím si, že hlavne by som chcel povedať, že tam tej reprezentácii do 18 rokov sa stretla super partia, ktorá jednoznačne chcela postúpiť a išla si za tým a určite mi to bude chýbať. Tie majstrovstvá pred domácim publikom sú určite iné, malo to isté veľké, malo to mať tú prestíž, to všetko a boli sme odhodlaní vyhrať. Ešte síce to nie je zrušené, ale asi keď si povieme na rovinu, tak asi to sa tento rok neodohrá. Marco, ty osobne sledoval si, respektíve plánoval si sledovať ten šampionát 18-ročných trošku viac než predošle, aj keď samozrejme išlo o nižšiu kategóriu, ale možno o to zaujímavejšia mohla byť, že Slováci sa tam išli prebojovať do tej najvyššej. Mal si pláne sa tomu trošku viac venovať vo svojej pozornosti? Áno, tak aj skrz toho, že chceli postúpiť naspäť do tej najvyššej kategórie, som si chcel pozrieť tie majstrovstvá, tak bohužiaľ, no tak uvidíme, ak to dopadne, ale tak... Ťažko sa teraz k tomuto celému vyjadrovať, pretože nevieme, čo bude nasledovať, aké budú zase rezultáty IAF a ostatných organizácií, ktoré to majú na starosti, takže uvidíme. No. Presne tak, zbytočne budeme predbiehať, zbytočne budeme zasahovať do kompetencie niekoho iného, rozhodovať musia druhý. Poďme možno na trošku príjemnejšie témy. Ty sám si načetol, že táto sezóna pre teba je veľmi taká špeciálna. Prebojoval si sa, dá sa povedať, pomerne stabilne do toho A-mužstva košického, napriek tomu, že máš stále ešte, a to by sme teda chceli zdôrazniť, iba 17 rokov, čo je naozaj taký dosť mimoriadny počin našich končinách 17. pravidelne nastupovať za Ačko. Aký si mal ty osobne doteraz pocit z tejto sezóny? Tie pocity sú asi zmiešané, keďže som najprv odchádzal do Fínska s tou vidinou, že by som sa asi určite nechcel vrátiť. Chcel som vlastne sa prebojovať do toho hokeja medzinárodného, no bohužiaľ, tam boli nejaké problémy. Po tých problémoch som sa vrátil do Košic a som veľmi aj vďačný, že som sa dostal do toho A-tímu a robil som preto všetko, aby som nastupoval pravidelne a každý divák a každý, kto to sledoval, to môže zhodnotiť sám, no stále si myslím, že je čo zlepšovať. Určite, je čo zlepšovať. Samozrejme, táto skromnosť je pekné, že sa z teba nevytratila. Máš za sebou, ako si aj spomenul, veľmi zaujímavú skúsenosť vo Fínsku. Môže sa k tomu trošku viac vrátiť? Čo ti to dalo a vlastne prečo si sa rozhodol ísť do Fínska? Rozhodol som sa ísť do Fínska, lebo som hľadal zmenu a chcel som skúsiť ten medzinárodný hokej. Myslím, že by som to chcel odporučiť každému mladému hráčovi, ktorý tu má tú možnosť ísť možno do lepšieho klubu, do Fínska, do Švédska, lebo fakt tá životná úroveň, to, jak oni pristupujú k tým tréningom, vás myslím, že veľmi veľa naučí. Tá mentalita, hlavne ich, že všetko robí stále naplno, trénovať, či v posilňovni, či behať, či skákať, či na lade, fakt to musíte asi zažiť, aby ste to pochopili. Myslíš, že práve tieto atributy, ktoré si spomenul, ti pomohli k tomu, že si sa prebojoval do toho mužstva? Myslím si, že som po iné roky strácal v tom korčulani, v tej sile, ale tam vo Fínsku som to na mňa došlo, že to musíte robiť a nevyhnete sa tomu a keď sa budete zlepšovať tú silu, skákanie, behať a robiť na sebe dennodenne, môžete to dotiahnuť niekde. Bolo to Fínsko pre teba aj tak ako mentálne, že si troška dozrel tam, že proste si videl, jak ten profesionalizmus funguje a že proste sa pripraviť na to, že keď proste prídeš do A-mužstva, že proste už musíš ináč zmýšľať ako v juniorke, v doraste alebo tak a proste, že dávajú dôraz Fíni aj na to pri tých hráčoch, pri ich výchove alebo... Asi by som bohužiaľ musel povedať, že oni už to berú inak. Od U16, že proste ten chlapec príde na ten ľad a asi skôr tak, že odkedy príde na ten štadión, už to berie inak. Proste tam je tá sranda v kabíne, ale ako náhle sa príde do posilňovne na ľad, tá mentalita sa úplne zmení a všetko robíte na 120%. Spomenul si to korčuľovanie, že Fíni ho zlepšujú tými mnohými cvičeniami mimo štadióna v posilovni, ale aj na samotných tréningoch si zbadal, že na tom korčuľovaní si dávajú viac záležať, že viac sa tomu, povedzme, na tréningoch venujú, že tréneri na to kladú väčší dôraz. No my sme mali
raz do týždňa alebo dvakrát, že každý hráč, na čom strácal, či strelba, palicová technika, sila, korčulovanie, dvakrát alebo raz alebo dvakrát do týždňa sme mali, že sa z viacerých kategórií ste sa stretli na ľade a mali ste s trénerom korčulovanie a veľa vecí sa robilo v posilovni, hlavne na dolnú partiu. Čiže toto ti tam tak najviac pomohlo asi? Myslím si, že to korčulovanie mi tam, ale hlavne mi tam otvorila oči tá mentalita, že všetko robiť na 100%. Tá skúsenosť nebola veľmi dlhá, ale asi o to intenzívnejšia. Prečo si vlastne nezostal vo Fínsku, tak veľmi jemne si to načetol? Takže aké tam boli dôvody? Myslím si, že tam boli hlavne tie osobné dôvody mimo hokeja, ktoré by som asi nechcel do detailov rozoberať. Vrátil si sa teda do Košíc, a mužstve si začal pomerne pravidelne nastupovať. Máš už za sebou aj prvý gól, prvý strelecký úspech. Prišiel myslím v 11. zápase, ak sa nemýlim. Ako si spomínaš na ten moment, bol určite veľmi príjemný pre tvoju kariéru, takže ako by si to opísal? Myslím si, že to bola tá úprimná radosť. Bohužiaľ, tých šancí bolo veľa na ten gól, na to skorovanie, ale musím priznať, že tie skúsenosti v tých situáciách musíte nadobudnúť, aby ste to zakončoval chladnokrvnejšie a hlavne do brány. Po tom prvom góle sa už cítiš tak trošku sebavedomejšie, že si dokázal, že áno, viem sa presadiť aj na tej najvyššej slovenskej úrovni. Opadlo to nejak trošku z teba? Nemyslím si, že po tom gole, myslím si, že tá zápasová prax vám dodáva to sebavedomie do tých zápasov, že tie situácie budete robiť nejak, ale musíte do nich chodiť. Keď sa do tých situácií nedostanete, dajme tomu do presilovky, do nejakej situácie na konci tretiny, kde idete si odrobiť tú svoju robotu a v útočnom pásme niečo vymyslieť, do tých situácií, do tých ťažkých sa musíte dostávať, keď vás tam tréner jasne, že pustí a ja som zo párkrát v tých situácií bol, čiže tie situácie vám len pomôžu pri tom. Rozmením to trošku na drobné. Aké sú vlastne úlohy, s ktorými ty chodíš na ľad, alebo teda chodil si, ak to teda už musí brať do toho minulého času? S čím ťa posielal tréner Dreisaitl na ľad? Aké tam boli pokyny? Prvom rade by som chcel, že podľa toho, v ktorej peťke hráte, keď idete druhej peťke na ľad, jasné, že idete s tým na ľad si odrobiť tú svoju robotu, aby ste nedostal gól, ale hlavne už musíte niečo asi vymysleť vpredu, keďže tie prvé dve peťky sú od toho. Čiže tebe to sedí, vymýšľanie vpredu, byť kreatívny? Lebo respektíve, s kým si to tak sadol najviac, ako keď si hral v útoku, s kým? Neviem, či s kým, ale dobre sa mi hralo s Davidom Skolkanom, no bohužiaľ sme nebodovali to asi, ako sme chceli, preto som bol od neho oddelený, ale nehral som so všetkými hráčmi, čiže vám neviem povedať, s každým hráčom sa mi hralo na nejakej vyššej úrovni, ako v tej mládežníckej, no a proste v tej prvé dve peťky mi asi úprimne, asi aj tá tretia vyhovuje asi viac ako tá štvrtá, keďže tie obranné vlohy nie sú moje veľmi. Vo veku 17 rokov si ešte stále, nielen teda profesionálny už hokejista, ale stále ešte aj študent, si pokiaľ viem tretiak na športovom gymnáziu, takže ešte nejaký ten rok budeš študovať. Ako sa to dá zvládať? Ako to zvládaš ty aj hrať hokej na najvyššej úrovni a zároveň ešte aj sa venovať štúdiu? No, v prvom rade je to asi, že niektorí učitelia, riaditeľka a zástupkyne mi vyšli vhod a dá sa to, myslím, že keď chcete. A ja nechodím so žiadnym odporom do školy, ja tam je práve, že zopačne aj s radosťou medzi partiu, medzi kamarátov. No a dá sa to, len musíte asi chcieť. Na aké známky sa učíš, ak sa smiem spýtať? Učím sa tak na jednotky, dvojky, trojky. Vynikajúci študent. Myslím si, že najbližších dňov budeš v škole asi trošku častejšie, než si plánoval vďaka tomu, že sa sezóna skončila. Dobre, Roman, aj teba, tak ako aj väčšinu tvojich spoluhráčov, budú čakať otázky, ktoré sú tu pripravené. Poprosím ťa, aby si postupne jednu po druhej vylosoval a zodpovedal na ne, takže prosím ťa, buď taký dobrý a nájdi hneď prvú, ktorú zodpovieš. Kto je podľa teba najlepší hokejista súčasnosti? No, skús porozmýšľať, kľudne povedz aj zmenu. Určite sa spoluhráči potešia, keď ich budeš menovať. No, asi keby som mohol povedať, že keď je to celosvetovo, určite mám ja obľúbeného hráča, ktorý je Patrick Kane, páči sa mi, ako hraje v tom útočnom pásme tieho myšlienky, prihrávka. No, ale asi momentálne najlepší je asi nášho trénera syn.
Presne tak, Leon Dreisaitl, o ktorom tu aj nedávno bola reč. Viem, že ty máš s Leonom jednu zaujímavú skúsenosť zo svetového šampionátu, ktorý sa nedávno konal v Košiciach. Mohol by si ju trošku rozviesť a približiť? No, bol som dobrovoľník na majstrovstvách sveta a prišiel za nami, či mu nemôžeme s niečím pomôcť. A toto je moja prvá stretávka s ním. Je on taká najväčšia hokejová hviezda, ktorú si doteraz stretol? No, na tých majstrovstvách vlastne bolo veľa tých hviezd. Bol tam Lundqvist, bol tam Kane. V každom v tom týme bola nejaká hviezda, čiže asi som ich stretol viac, ale on je asi momentálne tá najväčšia. Podarilo sa ti stretnúť aj s tým Patrikom Kaneom, ktorého si spomínal? Podarilo sa mi s ním stretnúť, mám s ním aj fotku, no v najlepšej nalade nebol akorát. Ten Leon Dreisaitl, čím ťa zaujal na ľade? Lebo teraz spomenul si, že asi súčasnosť patrí hlavne jemu. Je to naozaj pravda, je v popredí kanadského bodovania NHL, takže nedá sa ho opomenúť pri úvahe o najlepších hráčoch sveta. Čím teba upútal tak najviac? Neviem, či práve mňa, ale asi viacej ľudí upúta tiež asi tá jeho myšlienka, hra dopredu, tá prihrávka, vie aj streliť gól, čiže aj robustný hráč asi. Asi tie všetky veci, ktoré sú smerom dopredu, ja hovorím, že zle bráni, ale všetky tie veci dopredu sú jeho. Ďakujem, Roman. Poďme na druhú otázku. Môžeš si ju vyťahnuť a zodpovedať? Keby si si mohol vybrať jednu nadprirodzenú vlastnosť, ktorá by to bola? Ktorá by to bola? Asi, keď sa bere, že nesmrteľnosť. Chcel by som byť asi ako každý, asi čo najdlhšie tu nám. Tak v tomto období by to asi privítali viacerí. Prečo práve táto vlastnosť? Chcel by si naozaj mať ten liek na večnosť? Neviem, tak asi aj každý hráč chce sa vyhýbať zraneniam a to je asi tá schopnosť. Zaujímavé. No dobré, a poďme teda na ďalšiu, už teda poslednú otázku. Vieš variť? Myslím si, že na veľmi vysokej úrovni. Hovoríš to s úsmevom. Neviem, ako to teraz mám brať. Vo Fínsku, áno? Myslím to úprimne. Myslíš to úprimne? Pomohlo ti v tomto aj to Fínsko? Lebo tam nejak tak predpokladám, že si možno bol odkazaný trošku aj na seba? Alebo tvoja záľuba vo varení pramení v niečom inom? V týchto kulinárskych schopnostiach sa veľmi cítim momentálne aj doma. Som pripravený pomôcť stále, čiže asi v tom Fínsku ma to najviac chytilo. Máš nejaké obľúbené jedlá, ktoré rád varíš? A nemám asi obľúbené, tam som v kuse žil na tých viacerých veciach, čo sú tam typické, ale nebraním sa ničomu. Zaujímavé. Priznám sa, nečakal som takúto odpoveď, ale o to je pozoruhodnejšia. Roman, veľmi pekne ti ďakujem za to, že si bol hosťom v dnešnom štúdiu. Držím teda palce v ďalšej kariére. Táto sezóna je už teda bohužiaľ na konci, ale veríme, že tá budúca bude ešte úspešnejšia pre teba, než bola táto. No a s vami, milí diváci, sa lúčim a na budúce. Dovidenia. Dovidenia. A ja veľmi pekne ďakujem. Dovidenia.